Sumerian Beast. Takže čaute, moje meno je Vratko 117 a ja vás zdravím u ďalšieho videa, vlastne u prvého videa z tejto série. Ako môžete vidieť, tak toto nie je normálny Minecraft, ale hrám teraz Hexit, som sa rozhodol, že to pre vás natočím. No a vybral som si to tento, akože to je také módy vlastne sú tu, že vlastne tento zmodovaný. On je diel preto, lebo je tu vlastne veľa rôznych stavieb a tak, ktoré pridávajú nové zvieratá, napríklad týchto tučniakov zaujímavých a také. Ako vidíte, mám na chrbte krompáč, to je veľmi zaujímavé. No a vlastne toto video bude také krátke, aby ste videli, že takú sériu natáčam, napríklad toto je taká stavbička. V tých stavbách väčšinou býva veľa čistiek, ale aj veľa príšer a to my príšery nemáme radi. No dobre. A vlastne, takže to by z tohto videa bolo asi aj všetko, lebo vlastne v tomto videu som chcel testovať aj to herné intro, ktoré mám na začiatku. A dobre, tak uvidíme sa v ďalšom videi a ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a ak sa nepáčilo, tak dislike. Dobre, takže čaute.